Taký mladý aktivista, volá sa Dominik Radler, písal o mne Neznášam a ja som sa veľakrát zastal. V určitom bode sa začal zastávať Palestíny a začal kritizovať Izrael. S jedným malým detailom. Bol vyšším členom politického zoskupenia Mladí progresívci. Urobil 2 statusy. Sťažovala sa určitá obec v Bratislave. Dostalo sa to do oka pánovi Valáškovi. Zrušili mu členstvo, vymazali mu statusy, vykopli ho z Facebooku, vykopli ho zo všetkých možných progresívnych tých vlastných komunity mládeže. Je proti mu vedené trestné stíhanie a v praxi povedané ten chlapec zmizol z povrchu zemského. Niekde je, niečo robí, neviem, či sa mu darí, ale už si politicky v živote asi neťukne. A to bol progresívec. Ja progresívcov berem ako sektu s košiarom. Väčšina politických strán tak funguje. Ale chytil sa Izraela v tom, nie náboženské obce, len povedal, že kritizoval dianie v Gaze.